Čaute, sme v Osake, opúšťam práve svoj 50 eurový hotel. Dneska si zdokumentujeme cestu smerom do Kyota, kde možno kúsime aj nejaký nočný životík. A je 10 hodín, pôjdeme ale predtým ešte do takého národného parku, ktorý po ceste. A sa zastavíme na pár hodín. Celé by to malo byť takže 40 minút do 40 minút. V Kyote sa teším na ten nočný život a dneska si ukážeme aj ten národný park, takže bude sa na čo pozerať a neviem, či mi nezaužiť tú ďalšiu hodinu. Lebo čaká od 10. práve 10.01. Dúfam, že ale nie. Pozrite, už vo veľkom sa tu upratuje. Tak našťastie nechceli nič a my s Jurajom odchádzame. Je krásne slnečné počasie. Ideme na Namba Station práve teraz. Ale možno sa ešte pôjdeme nájsť niekde do Mekáču, nie? Fú, s tým Mekáčom stačilo. Stačilo? Chcelo by to nejaké originálne japonské, nejaký sake, sushi. Sake, alkohol. Je to v poriadku na Janko, či nie? Toto je štýl, vycúvate z garáže a miesto toho, aby ste tu vošli do ulice, vás to takto otočí to koleso. Čo? A môže ísť dopredu. Ľudia to asi nevedia šoferovať. Aha, toto je policia? Čo to je za auto? Niečo ako policia. No, nebudem vám klamať. Neužil som si tú Osaku, jak som chcel. Chcel som tu oveľa viac ten nočnejší život, ale moc sme si to... sme si to nestihli užiť. Boli sme v podstate iba 1,5 večera vonku, alebo 1,4 večera. Čo je škoda, no. Juraj si ide kupovať krém na opalovanie, lebo včera sa spálil v Universal Studios, kde sme točili YouTube vlog. A toto je to miesto, kde kysucký kapitán vyspevoval. A takto to vyzerá počas dňa. Takto toto miesto vyzerá počas dňa, tu presne na tomto mieste. A vždy ma to fascinovalo v tých videách, že wow, aká zaujímavá ulica. No, toto je asi najfrekventovanejšia časť prechodcov v celej Osake. Tento most. Inak tento typ obchodov je podľa mňa v USA a celkovo dá sa povedať, že v Amerike nemohol fungovať. Pozrite, tu máte veci a hneď ste na ulici. Tu proste by ľudia kradli, jak nič. V Amerike práve ešte ide opačný trend. Tam už musíte cez QR kódy si otvárať dvere, keď chcete ísť donútra. A všetky veci sú nielenže za dverami, normálne keď vojdete do obchodu, ale ešte aj za sklom, že musí vám to otvoriť človek. Keď si chcete zobrať výrobok, čo je len, ja neviem, 10 dolárovi alebo 5 dolárovi. To je opačný trend, tu máte rovno takto na ulici a nikto to ani pomaly nedáva na to pozor. Rozhodli sme sa, že ideme do Wendy's, čo je fast food, dá si trošku rýchle raňajky. Cez tú veľmi frekventovanú ulicu, teraz nie je moc frekventovaná, lebo je 11 hodín ráno. Wow, čo sú za zvuky. Niekoľko kilometrová ulica a tam na konci, tesne pred vlakovou stanicou, jak sa volá vlaková stanica? Namba, nie Mamba, ktorú mám v trenírkach, smrťaca Mamba, víš, ale Namba. Tam je naša stanica a tu máme Wendy's. Ideme si niečo objednať cez automat. Slečna už čaká, že čo si objednáme. Šláhni tam angličtinu. Tu nie je normálne, že nealko? Musí tam byť. 1200 euro. Tak to... Ja tam mám difibu. No. Teraz budeme pokoľko dohodne. Bravo. 7 eurové menučko, kombo vo Wendy's, americký fast food. Inak toto sa mi páči, ak tu máte všetky, všade zástrčky na stôle rovno. Zástrčka. Preto niektorí tu gameujú. Minule, keď sme tu boli, tak typek tu mal laptop, myš a gamblil proste nejakú hru. Ideme jesť. Tá stanica je obrovská, ona má niekoľko chodov na metra. Aj vo vnútri, aj po stranách, to je v okruhu snaď 500 metrov, nie? A tu je jeden z nich, takže my ideme týmto. A najbližšie vystúpime z vlaku až v Národnom parku.
Toto je celkom halúz ináč. Že v centre mesta Osaky nastúpime do vlaku, alebo do metra, alebo čo to je, a vystúpime až v Národnom parku neďaleko Osaky. Nekonečné metro. Metro, takto rozprestreté, pozrite. Jak obrovský obchodný dom pod zemom. Len tu vládne furt taký chaos, nikdy nevieme nájsť, kde máme ísť. Kintetsu hľadaj, tam je. Kintetsu line, doprava. Koľko ľudí. Toto ešte nie je ani taká špička, lebo vlastne je obed. Špička, váha, tu máš boxy, tu si my môžeme do takýchto vecí potom dávať tašky. Nebudeme mať hotel a budeme sa chcieť niekde prejsť. Je tam nejaký ceník? Nie, ničo? Vidíš to tak z diaľky? 500 a 1000. Aha. Tu sú automaty na lístky, tam si vždy kupujeme. Hop. Väčšinou cesta stojí tak euro. No, pozrite, aké nekonečne dlhé chodby, uličky pod zemou. A ide to ešte niekoľko poschodí do zeme. Kde je Kinetsu? Kinetsu line. Rovno. Takže budeme si pozrieť tváričky, aké tu chodia. Napravo. Sú tu nejaké dievčance? Začali iba takí ruškari šuliaky a kravaťáci. No, jaká je tam napísaná? Je tam Kinetsu? Či ďalej? Tam je. Kintetsu. Stále rovno. Stále rovno? Kámo. Malé metro? Malá metro stanica? Či môže byť? Priemerná. Priemerná, že? 15-20 minút presunul. No, teraz máme ísť vraj doľava. Len tam stále mi sa neukazuje Nara Line. To ma trošku stresuje. Kinetsu. Kde je Kinetsu? Zrazu to zmyslo a sme v Ríti. Normálne nie je tam Kinetsu. Namba Station Gate. Tu sú srnky. Čiže podľa toho vieme, že ideme správne do Národného parku. To pochopíte neskôr, keď sa tam dostaneme. Veľmi jedna veľká špecialita tam je. Aha, tam máte ďalší luxusný vlak. Tam obrázok, vidíš? A že na tie vláky sme sa pýtali, lebo to chodí potom v Národnom parku, že sa musíte vrážiť pol roka niekedy objednať, že sú úplne vybukované. Šialené. A oni sú docela drahé. Kintetsu. Rovno. Tu si asi budeme musieť kúpovať nejaký lístok, či? Ticket for line, ticket for Kinetsu line. Napravo, tuto. Tu už sú turnikety. No teraz sa musíme vysomariť v tejto mape. A podľa mapy sme zistili, že 680. Tu máte v podstate stanicu. A napríklad tu, že Niozan, a vidíte, že 500. Tak ešte raz, aby ste sa vysomali z tej mapy tu, je naša stanica, kde sme teraz. A ideme tuto, že Nara. A tam je napísané 680, čiže ja si musím kúpiť lístok za 680. Takže dáme angličtinu, dáme kúpiť tiket a hľadáme sumu 680. A teraz čo mám stlačiť? Kartu. A volám hotovosť. Dám tam 1000. Nič nesvieti. A teraz. O, máme kredit 1000. 680. Ešte raz, lebo to bolo ešte to asi patrilo k tej mojej objednávke. Nie, pozri, čo mám. Skúre chvíľajko. Čo červená. Opäť to tam. Ja to tam opkám teraz. Tu mi vyletie a ideme ďalej. A nekonečná metro stanica Namba Osaka pokračuje. Ty vieš, kam ideme? Na dvojku. Aha. Čo? Aha. Tu už je šipka dole. Ja tam má Nara. No okej. Okay. Tu už by mala byť naša platforma. Kde už bude vlak. Mňa otravá typka s mikrofónom, ktorý tu spieva karaoke. A
Ideme sa spýtať, že ktorým smerom máme ísť. No stále je to nejasné. Ahoj, aká pekná ona. Tak, karaokista nám povedal, že stojíme správne. Paráda. Takto vyzerá metro, pozrite, aké je dlhé, ale ja to samozrejme točím kvôli tomu, aby som vám ukázal ručnú vodičku, ktorá vyzerá takto. A skoro sa schováva. A už vedela, že čo ju čaká, úplne sa chcel točiť na krtom. Oni sú strašne handlivé. Takže tu je trasa 10.53 a vlak má prísť 10.54 a má mať, tu je oné. Kde nastupujeme, má mať 8 zastávok, dobre rátam. Máme prísť 11.32. Schválne, že či príde presne na minútu, jak je to známe o japonských vlakoch. O 10 sekúnd presne, kámo, prišiel tento vlak. Koľko je? Ukáž mi hodinky, aký je čas. 53. Pozor, ale ešte neotvoril, nezastal, takže aký je čas? Už není 54? Ukáž. Hodin. 54. Až teraz je 54, no. Presne na minútu. Tak sme v Národnom parku, metrostanica, ale ideme si schovať niekde taštičku, aby sme mohli sa zabávať. Često to stojí. A jak to funguje? Môžeme dať obidva do jedného. A naháďaš tam 600, no. Pán Juraj, 300, 300, po 300. Normálne automat na mince. To je 100-večka. Už bol 500. No, dali sme 1000. Aha. Teraz čo? Vyťahnem, dobre. Aha. Výborne. Dáme aj oným žobrákom. Problém je, že keď odpovieš, tak prepadne 600. Ale neviem, nakoľko to máme. Je to 2007, či 207. Zbavili sme sa tašek perfektne. A vieme číslo? Hej, máme to na kamere. Sme vonku z metra. Toto je ešte v podstate také mestečko, že Nara. Ja som už čakal, že tu budú po mne behať sanky. Ale zatiaľ ne. A páči sa mi, že tu majú túto mapu parku a môžete si vybrať, že kam chcete. A my ideme za srnkami. Bastop 1. Gedov Daibutsen. Čiže tuto musíme ísť. Ideme taxikom, aby sme nezabijali čas. 1000 yen. OK. Ešte budeš platiť aj kartou, on vyťahne takú malú krabičku a zaplatíš mu kartou. Mhm, tak zhruba je to takto bolo. Ale takéto staré autíčko, že? A podľa mňa tu bude... Kuličky. Podľa mňa to bude pár metrov. A tu by sa už zišiel ten dážnik. Práve sme vystúpili z taxíka a začína to šialenstvo. Tu je Nara Park. A tento Nara Park je známy jednou vecou. Neuveriteľné, krotké srnky sú tu. My sme už dávno chceli vystúpiť, asi pred 5 minútami, lebo sme videli popri ceste miliardu srniek a každý sa s nimi hral. Aha, že kam ideme? A tak nakoniec nás na takúto... Čo to je? Aha, tu sú srnky, všade sú, ale pozrite, koľko ich je tu. Tu je tieň, no, odpočívaj v tieň. Tu sú 1500 alebo koľko, 1600 srniek je na veľmi malom onom a oni, to sú divoké zvieratá, to není, že niekoho... srnečky. Oni tu iba sedia takto. Toto neviem, či som videl niekedy na svete. Sadnem si na chvíľu. Aj tam sú ďalšie. Hente chcú jesť tam vzadu. Tam je aký srnec. Aj tu dvaja srnci. To je sranda. V celom parku a toto je vlastne hneď vedľa mestečka. Ako. Tam, kde sme boli, sme ešte asi 3 minúty taxíkom, alebo 5 max. Aj s tým, že sme stali na premávke. Čiže tu srnky žijú, to nie sme v zoologickej záhrade, proste tu žijú na ulici. No. Musíme si kúpiť také krekery, tu predávajú, tam to je. A hneď pôjdu všetky za nami. Tu sú bobky. Dajú sa aj pohľadkať možno. To je srnec, tam si musím dávať pozor. Oni keď chcú jesť, tak oni vás aj tak prosia o jedlo. Že kývu hlavou. Dovolí mi ono, či ma kopne? Á, už sa tam nejaký nerv v nohe. Aha, lebo sa chcela poškrebať. Tak poďme si kúpiť aj tie krekery, to jedlo.
neuveriteľné množstvo srniek. Veľmi populárny Nara Park. Ale mne sa páči, keď idete, že v reštaurácii toto ešte vyzerá tak parkuidne, hej? Že proste park a tak, ale mne sa páči, keď behajú, oni behajú normálne cez cestu, dokonca vedia už aj počkať, že prejde auto, pozerajú, kým prejde auto, potom idú ďalej. A ideme si kúpiť za 200, mne sa zdalo, že niekedy to stalo stovku, teda vo videách. Takže dostaneme 2, Juraj, za ten taxík, tak ty mi kúpiš crackery, thank you, arigato. Ty mi kúpiš... Dve crackery mi kúpiš. Ďalšie. Aha, už ide za mňa, už ide za mňa. A až teraz si všimol, že mám. Už je do mňa kuše. Už ti nedá pokoj. On kuše do mňa. Ježiš. Au, au. Ne učte, nehodně. Ne učte, ne učte. Ne učte, ne učte. Ne učte, ne učte. Ne učte, ne učte. Aha, tuto typek, oné bobky, oné. To oni keď vidia, že máš, a je zvláštne, že neutočia na tú babku. Trochu ma jeden kúsol. Až ten posledný, pozri, už idú po nej. Sámci. Dajú sa aj hladkať. To si hladká niekedy srnku? Toto je show, kámo. Máme širok. Juraj, vieš čo urobíme video? Skúpime od babky všetko a ty si to polepíš po sebe a budeš tu utekať. Isto. Dobre? Nemám. Táto aký bielý chvostík. A už idú po nej, pozerajte. Ja potrebujem prsty. Idem kúpať ďalšie a nič, pozri, v pohode. Musím to rýchlo schovať po tričko. Nech sa páči. Jedna už, aha, táto je zaostrila. Chcem túto skupinku rozohnať, poď sa pozrieť. Jak budú reagovať, keď vyťahnem krekery? Máš problém, kámo. Je to si dám do vrecka. Ale musím to niekde si otvoriť, musím ísť ďalej, otvoriť si to. Pozeraj, prekvapím túto, čo tu leží. Aha. Ježiš, tento mi zvrecká vžere. Však správne, však ja sa... tomuto maličkému dám. Daj takto, že... Jak na mňa púdeli. Tak toto je môj pohľad, čo vidím, hej? Ne. Počkaj, oni už vidia, že odkiaľ to vyberám. Au. Ježiš. Aha, snaží sa to zo zeme odkusnúť, oni to nevedia zdvihnúť. Aha. Ježiš, teraz mi dal skoro oným parohom. Aha, bitka. Bitka dvoch sámcov, videl si? Dáme takému, čo málo dostáva. Au! Oslintaný som, odsúhali mi. Poďme preč. Kokos, toto je divočina. To sú mierne tvoji. Sú. Poď, nenapadne. Tento sameček. To už som dal strašne veľa, furt za mňou chodí.
Ne papier! Ježiš. Ona zjedla aj ten papier. Ona zožrala aj ten papier, kámo. Nebude jej zle z toho? A nič, ona to nejak strávi. No, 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 no. Nemám, nemám. Stop, stop, stop. A... Pozri ďalší. Kokos tu nechám celý svoj majetok. Na slnkách. Aha. Toto je sranda s tým, ja mám rád zvieratá. Ale samci niekedy vidie, že idú bojovať do seba. Čo sa stalo? Jaké ríte? Toto je divočina v pravom zmysle slova. No to už videli chlapci, že, kam, že to má. Už sa nezbavíš, ty sa nie. Áno, presne, treba kričať a ukazovať. A na chlapca si možno aj dovolia, alebo vidia, že maličky tak sume dá dole rohami. Takže oni sú veľmi priateľské. Ježiš, tu kokvie. Jak to, že toto nie je napríklad u nás, že také krotké srnky, čo? Doriči ju kuše, pozri, videl si? Doriči, srnka ju kusla. To je samička. Prečo ju kusala Doriči? No mačele malé mokega. No kapi. Toto je aký malinký. A kde sú také, že samčekovia? Teda myslel som, že maličké. Ja som si všimol, že pozrite, tá babka to tu má len tak položené. Tie srnky to vidia všetky, ale ani jedna si nedovolí na to skočiť. Buď už sú naučené, alebo táto metla ich tu vedľa naučila. Ale asi ich metla... Aha, tento ma prosí. Toto robia, keď sú. Toto už poznajú. Urob. Neurobi. A babka už bojuje, už buchala toto na železo. A už utekali. Paráda, no. Spokojný som. Už dneska mám urobený deň. Inak je zvláštne, že tuto sa nestalo to, že niekto tu naťahne plač, že si to kúpi a bude tu zarábať na tejto atrakcii. Na prírodnej atrakcii, ktorou sú tieto divoké srnky. A už kúšie bundu. A oni to moc z tej zeme nevedia jesť. Veľmi ťažko to jedia zo zeme. Niektorí samci do seba útočia, no. Aha, tu sa čúcha zadok. Ale to je tuším samec samcovi. To je čudné, no. No more, no more, no more! No more! No more! Narapar, tu majú vlastne veľa tých všelijakých chrámov, jazierok. A majú tu aj toto. Aha, aj takéto rikše sú tu. Je tento prosil, tento kvikal. Necháme sa povoziť na vozi? Tento chce veľmi jesť asi. Ó, preto to prosil. Tento vyzerá nejaký hladný naľavo. Aha. Jak tu šeru. Toto je sranda, že aj tu sú, všade sa tu prechádzajú. Idete na kavičku a srnky okolo vás. Aj tu. Tu koľko stojí? Tiež 200? No, tiež 200. A babky to tu predávajú vo veľkom. Proste, ak psi behajú po ulici, tak tuto behajú srnky.
Tam vidie veľa ľudí, tak môžeme sa ísť pozrieť tým smerom. Tu máš takú minimapu. Op, jaže čo to je? A srnka mi skoro 1000 zobrala z ruky. Kúrnik, zvedavé sú strašné. Tam je nejaká nadaminon gate, nejaká brána. Sadneme, najeme sa, dáme si niečo zdravé na jedenie, kávičku. A pôjdeme ďalej do Kyota. Vidíte, tam hore ľudia jedia. S výhľadom. Kafe, konce. Ty nesi hladný? Dáme si niečo, nie? Nejakú polievku by som si dal možno. Reaguje na cmulanie. Rošlapané hovniska sú tu. Ideme kúpiť takého chorého, som tam videl. Tak ideme im jeden dať len. Len. Thank you. Au, už kúšne do mňa. Chcem dať takému chorému, čo tu je. Počkaj, kde je? Tuto vidíš, tu je taký vychudnutý aj. Na to aj prosí. Toto je ten chorý. Papierik, ne? Rýchlo jedz, už idú po tebe. Jau, dovaj. Tento je agresívny, tomuto musíme dať. Ne, zase mu to uchvatol. Posledný. Rýchlo, rýchlo. Dobre, tomu chorému. Tu máte ešte. Už nevládza jesť, chorý je, no. A vychudnutý. Aha, aké fajnové šotovky tam majú. Ako Deda Hardyho. Chceli som do slintány, potrebujem si niekde umyť ruky. Fuj, normálne mám sliny. Srnče sliny mám medzi prstami. Máme pozrieť tú bránu. Je to tu taká pohodička. Ľúbi sa mi to. Dobrý únik pred mestským životem Osake. Toto sú zatiaľ najväčšie rohy, čo som videl tu. Tento, ukáž. Aha, to bude asi najstarší samec. To je nejaké jazierko alebo potvočík a srnky sa sem išli dole najesť, teda napiť. A tam sa jedná kúpe, chladí sa, teplo je. Pozri, aká mohutná drevená stavba tam je, poďme sa na ňu pozrieť. A opäť srnky, táto vyzerá opäť. Není ich tu veľa chorých, asi dve som zatiaľ videl zo všetkých. Toto je druhá, čo vyzerá tak choro, že nezdravá srst. Od nich asi radšej preč, na to treba odborníkov. Počúvaj, tuto keď kúpim krekery, oni tu odpočívajú tie srnky. Keď kúpim krekery a dojdem tam s krekermi, tak rozbijem celú tú skupinu. Hneď všetci sa postavia, všetky a bude divočina. Tento sa zamotal do reťaze. Pozri, cezrite sa, ono. To prejde, jak nič. Ja viem, ale to na svoj tak sa stalo. Čo je teplá alebo studená? Ani jedno, taká neutrálna. A opäť, tu tá skupinka. Pozri, koľko je. Aha, tam je malý srnček. Vidíš? Tam vzadu. Ne, tam to bude asi agresívne. Pozri, tam sú úplne maličké dve. A že by sme mali ďalšieho číslo 1 s týmito parohami? Tu sú malinké, no? Mama. Mama prišla za nami. Bambi. Vidíš, tam má ešte biele bodky. Bambi. Bambi. Ono si ešte fiči na mlieku. Či? Myslíš, že už žere keksiky? Ďalšia vec, čo ma tu trochu pobavila, sú tieto malé japončatá.
Wow. Všetci rovnako oblečené klobúky. Nič, ideme pozrieť bránu, ktorú stražia ako inak opäť srnky. Kokos, to je aké veľké. A už vyzerá dosť staro to drevo. Jure, dávam ti bojovú úlohu, zistiť z ktorého storočia je táto stavba. Koľko to má podľa teba? Do 200 rokov si hovoril? Ešte aj tu na schodoch sú srnky. Človek pôjde na záchod, otvorím záchod a bude tam srnka na mňa vyskočiť. Aha, tam je nejaká socha. OK. Masáž. Pozri, čo je tu. Vidíš to? Aha. Kokos, ale toto keby začalo padať. Žlté čapice, no. Hello. Mini Japonci. Tie slnky si tu proste nažívajú s ľuďmi. No, sa tu motujú medzi ľuďmi ako keby nič. Tie naše uvidia človeka 200 metrov od seba a utekajú preč. Jeden človek 200 metrov a hneď utekajú. Objavil som tu jednu, ktorá miluje škrapkanie. Úplne drží strašne, dobre je to robí. Tam je ešte väčšia brána a novšie vyzerá, tak poďme sa pozrieť. To je mapa a my sa blížime, volá sa to, že Great Buddha Hall, čiže v hale veľkého Budhu, ktorá sa nachádza pred nami. Nemám. Tu máme také výstražné. Don't touch the fawns. Mother deer will stop nursing the fawn, eat it. Aha, takže nemáte sa dotýkať mláďatok, lebo mama bude brániť a tu vlastne znázornenie, že aké nebezpečie, lebo stalo sa to divoké zvieratá, že aké nebezpečie vám hrozí. Že vám budú trhať kabelky alebo kúsať, že vás prednými klepetami, teda kopytami, vyplieskajú po hlave, že vás dajú dole hlavičkou, jak barán, a potom rohami. To v zásade rohami môžete dostať aj keď ste za ním, že on zdvihne hlavu a vy budete pri ňom, dostanete rohom hlavičku. Pripomína mi to tu trochu prírodu z oblasti Grand Canyonu. Tam tiež boli také jedličnaté stromy, nebolo tam nejak veľa trávy takto na zemi. A zase nemali tam ani srnky. No, toto je novšia brána, alebo viac udržiavaná. Ale trošku mi vadí, že to budem musieť ísť obcházať. Buď tade, alebo tu z ľavej strany. Ale pozrieť teda, čo je vo vnútri, čo sa toho platí obcházať. Wow, a hento už je obrovské hovedo, drevené. Asi sa tam oplatí ísť, tak pôjdeme pozrieť. Ideme pozrieť do Budhu, do hentoho veľkého chrámu. Lístok stál 5 eur. Len na to, aby sme sa tam išli pozrieť, čo je škoda. Ale tak čo už. A tu ukazujeme lístky. Hello. Two people. Thank you. Trošku veľa ľudí.
Japoncov je predsa 125 miliónov na pár ostrovov. A sám chodia zrejme aj stredné školy. To vyzerá tiež na nejakú základnú školu. A učiteľka v sukni. Mohutný chrám z dreva. Toľko dreva som asi ešte nevidel na nejakej jednej stavbe, čo? V Takešiho hrade bolo to. Ty vole, to je obrovské. A tá pokosaná tráva zelená. Ako keby som žil v stredoveku, tak toto je asi jedno z miest, kde by som chcel tráviť niekoľko rokov. Srnky, príroda, takáto stavba, ne? Kľud. Áno. Jaké strmé schody. Tu sa ľudia modlia zase. Wow, to čo sú za dvere? Zde tá babka, aká je malá oproti tým dverám. V pohode dvere, nechceš mať také nabite? Čo? Ty kokos, to je asi najväčší Buddha, aký som videl. V Tajsku sú veľký, ale... Dobre, v Tajsku som videl väčšieho. Ale nie vo vnútri budovy, podľa mňa. Vyzerá ako letiskové hangáro na Boeing. A to ďalšie. Budova manželka. Juro, pozri, koľko je tu zlata. Čo? Koľko zlata tu je? Vieš, čo by sme si za to vedeli kúpiť všetko? Aj to za tým púdhom, aký obrovský tanier tam je, so soškami. Šialená stavba vo vnútri budovy. Koho toho to napadlo, že jedného dňa sa zobudil a povedal si, že toto idem postaviť. Toto je, táto tú socha je, podľa mňa má tak 5-6 metrov, ale už vyzerá taká malička, a tie strmé schody. Tuto, extrémne strmé schody. Ale to nie je pre turistov. Aha, pozlatený veľký tanier, o ktorý sa opiera Buddha. Toto si musím zistiť, že z ktorého storočia to je. Spýtame sa na túto tety. Wow. Tak toto vyzeralo 300 rokov dozadu. Čo tam robí? Prečo ťa dolezú? No to je zvláštne. Nejaká Európanka leze cez dieru. A všetci sa pozerajú na ňu. Veľmi zvláštne. A ďalšie ľudia čakajú v rade na to, aby aj oni si preliezli cez dieru. Že druhýkrát sa narodila v podstate. Čo hovoríš? Že ja to určite nepreleziem. Ale no. Ja je vlastne... Poznám zo pár ľudí, čo určite tady neprelezie. Tu je napísané po japonsky, že čo sa stane, keď prelezete. Chcete nájsť zábavku pre 50 ľudí? Urobte dieru v stĺpe a ľudia tady budú chodiť a ďalší sa budú na tom zabávať. Je to veľmi inačúské. Ja už iba čakám, že sa tam niekto zasekne. Ďakujem.
Poďme túto školu trochu natočiť zblízka, ak idú. Ide na ne pichne slnko. Jak vyzerajú tie... Hello, hello. Jak vyzerajú tie japonské tváre. Thank you.